OK, táto Grand Challenge Česká nás počká. Máme tu ešte aj 3600 kartovú čestku, ale najskôr si otvoríme ten bordel, ktorý som si šetril hádam aj 2 dní. Goldy, tieto len rýchlo prehádžem. Tu by pravdepodobne nemalo byť nič zaujímavé. A Mega Minion, tých budeme čakať teraz veľa, pretože nový update. Goblin Hunt, zap. OK. Ešte nejaké. Royal Giant, zap. Archery. Mega Minion. No, tých bude mať dneska možno aj na nejakom vyššom leveli. Uvidíme, koľko ich padne z tej najväčšej debne. Goldie. Barbarian Hat. Minion Horda. Zap. Tombstone. Dobre, a teraz Magical Chestka, ktorej by mohlo byť niečo zaujímavé. Goldie. Zap. Bomber. Wizard. No už sa to blíži k tomu zaujímavejšiemu. A čo tam bude? Giant Skeleton. Tých ani zatiaľ nenavyšujem na úrovni, aj keď na turnajovej úrovni ho už mám. A tie by som si do majstrov Českej republiky chcel teda dať na tú turnajovú úroveň. No, uvidíme potom, ako otvorím všetky čestky, ako na tom budeme. No a teraz tu máme dve čestky. Jednu z challenge a jednu custom. Normálne neviem, ktorú mám otvoriť skôr. Aj keď tú challenge vlastne ešte nemám otvorenú, takže to necháme vlastne nakoniec, pretože tam musím ešte jeden súboj vyhrať a nechal som si ho takto na video. Takže sám som zvedavý, že či to vlastne uhrám alebo nie. Tak si otvoríme teda tú najväčšiu čestku. Takáto čestka pravdepodobne už asi v Clash Royale nebude. A keďže to bola štvrtá najväčšia čestka, tak dúfam, že teda bude stáť za to, no. Tak poďme na to. Goldie. 25 000, myslím, že to bolo aj maximum, ktoré mohlo byť dosiahnuté v tejto čestke, takže super. No a poďme na to. 163 goblinov. Hogridery. 38. Bombery. Inak v tejto čestke chcem hlavne nájsť princov, pretože by som ich chcel dostať na úroveň 5. Myslím, že čiernych princov mi tam chýba nejakých 9 a obyčajných princov nejakých 15, takže budem sa modliť, nech idú až nakoniec, alebo aspoň nech vlastne vôbec idú. No poďme ďalej. Zep, výborne, úroveň 11. Poison, dobre, to môže byť. Giant, 84, fíha. 86 Megaminion, o tomto som rozprával, že ich pravdepodobne bude dnes veľa. A tým pádom sme sa aj presvedčili o tom, že karty sa generujú až keď otvoríte čestku a nie predtým. Barbariáni, výborne, 623, tí sú z môjho deku, to sa hodí. Golem, turnává úroveň. Bowler, to nepotrebujem, ale dobre. Výborne, balón, turnává úroveň, hodí sa. Tak toto absolútne nepoužívam. Týchto absolútne nepoužívam. X-Bow, no s tým sa rád hrám. A zatiaľ výborne, Sparky. Sparky som čakal. Ešte mám v obchode lok, ten by som chcel kúpiť, ak nepadne teda z týchto čestiek. Ešte mi tam chýba lava, lok a potom už nové legendárky. Tu Sparky som čakal strašne dlho. Dokonca ani v shope som mu za celú dobu nemal. Ale nechcel som si ju kupovať, ale teraz, keď idú tie majstrovstvá, tak som sa rozhodol, že všetky legendárky kúpim. Takže čím viac ich dneska padne z týchto debien, tak tým menej ich budem musieť kúpiť, aj keď goldov mám momentálne dosť. 333 rakiet, 31 výčiek, ja tých princov asi proste nedostanem, pretože teraz už ide legendárka. Veľmi zlá debna. Lumberjack dokonca 2. Tým sa síce dostávame na úroveň 2, lenže mne stále chýba láva a lok. No nevadí, aj tak to bola celkom dobrá devna. Dobre, a teraz pôjdeme na tie challenge. Dobre, tak poďme na ten challenge. Jedna výhra mi chýba do úplného konca. Keby som vyhral, tak tam už je skoro garantovaná jedna legendárna karta.
nie je istá, ale je tam dosť veľká šanca, že padne. Aj keď ja stále čakám tých svojich princov, ale postačí aj nejaká legendárka. Idem použiť svoj klasický deck, tak poďme na to. Nech to vyjde. Tieto posledné zápasy už sú dosť ťažké, takže dúfam, že dostaneme nejaký deck proti sebe, ktorý nie je na môj protipik. Respektíve ja by som mohol dostať nejaký deck, ktorý by absolútne mal šancu a vybavíme to jedným zápasom. Nie je to také ľahké vyhrať, pretože čo sa týka týchto challengeov, tak je tam veľké množstvo dekov a ja osobne som to hral 6 krát, z toho som sa asi 4 krát dostal na 8 a raz na 7. Jedenkrát som pohorel, ale je to za 100 gemov, oplatí sa to. Osobne si myslím, že to v tej hre nebude dlho, pretože je to strašne výhodné. Dokonca už ani tie legendárky za 500 gemov sa lepším hráčom neoplatia kupovať, pretože ja si za 500 gemov dokážem nahrať goldy, za ktoré si tú legendárku kúpim, keď je v shope. No. Pre hráčov, ktorí nie sú v legendárnej arene, bohužiaľ, tí si tú legendárku asi budú musieť kúpiť, aj keď bude v debne, ale pre tých lepších hráčov je jednoznačne cesta cez tieto 100-gemové turnaje jednoznačne lepšia. Čo nám nenájde toho supera? No nič, dám to zrušiť a hľadať znova. Neviem, čo sa s tým stalo. Už to našlo hneď. Ježišmária, to neprečítam. No nevadí. Klasicky začínam s niečím, čo nestojí veľa, lenže keďže nemám na sklade absolútne žiadnu defenzívnu kartu, tak ideme hneď do útoku s princom. Má peku, takže vlastne mne 5 elixírov zrušil, jedine, že by som sa stihol dostať na väžu. Čo sa pravdepodobne asi aj stihnem dostať. No. Tak nie. No a teraz báborať, čo s tým. To je veľmi ťažká hra. Môžem len dúfať, že tam nemá šípy na sklade. Pretože ak má šípy, tak tá peka urobí určite damage. Ešte aj zep bola možnosť. No nevadí, práve sme chytili deck, ktorý bol úplne zlý. Ešte na prvú kartu, ktorú som mal, to bolo úplne otrasné. Ešte má aj minera. Aj celé zle. Celé je zle. No. Už má aj radosť sa zo seba. Neviem v tejto chvíli, že či vlastne je nejaká šanca to otočiť. Ale nikdy sa nevzdávaj, ako sa hovorí. Chyba sa dá spraviť vždy. No teraz by tam mohol buchnúť niečo, čo... toto asi nedopadne dobre. Aj keď som urobil nejaký damage na veži, pravdepodobne to absolútne stačiť nebude. A teraz neviem, či mám tú peku nechať ísť na väžu a skúsiť ju zastaviť len s tými minionkami, aj keď mi tam zase pohádže. No nič, musím ich tam hodiť jednoznačne. A keby to zepol teraz, tak by som možno, že aj tú väžu dokázal dať dole. Troška to prišlo o dosť skôr, ako som rátal. Nie je to slabý hráč, jednoznačne. No, čo s ním? Zatiaľ to hra bezchybne. Aj keď teraz prišla jedna chyba, ale za 40 sekúnd myslím, že už sa z tohto nevykrútime. Aj keď väžu sme dokázali dať dole a máme aj celkom slušný push na väžu, ktorý momentálne odišiel do... Neviem, nechcem nadávať, kam išiel. Výborný fireball. No teraz som len zvedavý, koľko dokážu urobiť muškety škodu na väži, pretože ja ich brániť absolútne nemôžem. A táto hra vôbec nevyzerá dobre. Potrebovali sme ešte jednu veľkú chybu a to taký hráč v 11 challengeoch neurobí. Vlastne ani neviem, ako tých hráčov generuje, že či ich generuje vlastne z rovnakej pozície, že majú 11 výhier ako ja, alebo to môžu byť aj hráči, ktorí majú jednu výhru, ale pokiaľ je to tak, ako si myslím, že keď som došiel na tú vyššiu úroveň, tak sa veľmi zle hrá
tak bude to pravdepodobne tak, že majú takisto víťazstvo, alebo teda podobné množstvo, že to nebudú hráči, ktorí ešte len teraz zapli tú challenge. Pôvodne som chcel robiť z tohto videa stream, len mám nejaké problémy s tým streamom, tak som došiel k tomu, že spravíme z toho video a uvidíme, čo bude ďalej. Aký bude o to záujem. Chcel by som streamovať a robiť turnaje. Mám na to čas, môžeme to robiť každý deň, minimálne jeden turnaj odohrať. No nič, ešte máme jednu možnosť, tak ideme na to. Keď budem hrať tak zle ako teraz, tak sa môžem s tými 12 víťazstvami rozlúčiť. Ťažko sa to komentuje, keď sa k tomu na to strašne snažíte sústrediť, tak myslím, že to ani nemá zmysel nejako komentovať, čo som ako spravil, lebo sám ani neviem, čo v tej chvíli robím. Niekedy robím chyby, niekedy urobím niečo, čo som ani nechcel urobiť. Je to každopádne troška tlak, pretože už celý včerajšok som sa o to pokúšal a dokážem mať z tejto hry strašne veľké nervy, hlavne keď už vidím ďalšieho minera, pretože ten na tento deck je lahoda. No uvidíme, čo máš na sklade. Mušky, to by sme mohli stihnúť udrieť do veže aspoň, lenže ten tam má toho percentého strašne veľa, nevadí. Ešte by si mohol buknúť, výborne. 1000 na veži. Tieto minionky už necháme dojsť. A ideme na klasickú taktiku. Položiť a čakať, či príde miner. Prišiel a výborne odchytený miner. Čo nám dá teraz? Veľmi dobrú elixírovú výhodu. Strašne zle som hodil tú princeznú. Ajaj. Nevadí, nevadí. Vymenili sme to za toho minera. Ja toto tam vždy hodím, pretože ten princ dokáže prejsť. On tam má ešte aj tohto bowlera. No, táto hra ešte bude zaujímavá. Bude veselo. Bude veselo. Aj keď teraz nerobí problémy. Lenže tam príde absolútne hneď protiútok. Neviem, či je teraz hodné dávať ďalšiu pumpu, pretože asi aj tak príde na ňu miner, lenže pre mňa je to aspoň odľahanie toho minera na druhú stranu. A ešte tam dal dokonca ďalší elixír do vonku, takže pre mňa to je asi výhodné a možno by sme mohli aj tú väžu dať dole. Čo najväčší damage. A stále si neviem predstaviť, ako to dokončím. Budem musieť čakať na tú ďalšiu chybu, no. No, teraz je to celkom dobré. Dvaja princové na veži. Samozrejme, zase tam prichádza bowler. A je to tam. Ó nie, neudrel ten princ, mňa šibne. A teraz čo? To je škoda teraz, či to vlastne dokážeme udefovať len s tými barbarmi, alebo tam niečo mám ešte hodiť. Dobre, nedám tam nič. Nejaký damage na väžu si môžeme dovoliť. Toto sme ešte, ten blázon tie karty dobre šetrí nakoniec. A vyzerá to, že už by sme to... Áno, je to tam. Je to tam. 12. víťazstvo v rade. Challenge je splnená. Môžeme otvárať najväčšiu bedňu. Aj keď to dalo poriadne zabrať. Spravil som tam nejaké chyby. Chvála Bohu, spravil chyby aj on. Takže tak. No, poďme na to, poďme to otvoriť. Chceme tam mať lávu alebo lock. Najlepšie princov, aby som sa mohol niekam posunúť aj v bodovacom rebríčku. Lebo s tými mojimi kartami sa ďalej asi neposuniem, pretože princ level 4 a level 5 už je veľký rozdiel. 22 000 goldov, pekne. Tými goldami sa budem ohadzovať za chvíľku. 13 Bomber Tower. 220 Royal Giantov. Najti, tých som dneska dostal Habadej. Mega Minion 137. Výborné, to už pekné číslo ešte keď príde
tá možnosť kúpiť tých minionov, tak ja ich budem môcť normálne do deku. Wizard. Šípy. Zrkadlo. To sa celkom hodí, lebo som zvedavý na ten nový update. Neviem, nerátal som karty, neviem, či tam vychádza legendárka alebo nie. Necháme sa prekvapiť. Je tam legendárka, dokonca Lava Hound. Ďakujem pekne, takže za 100 gemov som dostal lavu. Za 100 gemov 22 000 goldov. Je to väčšie ako Super Magical Chesta a dokonca je tam Lava Hound, takže teraz kúpim log a vlastne mám všetky legendárky. Hneď poďme aj na to, pretože už ma tu žiadne veľké česty nečakajú a keďže som ten log nedostal, takže si ho doprajem. Nech sa páči. A tým pádom všetky staré legendárky sú doma, takže to bol celkom príjemný deň na legendárne karty. Nemôžem byť nespokojný. Takže ak sa vám video páčilo, nezabudnite zdieľať, lajkovať, odoberať, pridajte si ma na Twitchi, Farelko, budeme sa vydávať, teším sa na vás, majte sa zatiaľ.